Takže ahoj, ja som Milko, vítam ťa na svojom kanáli, ak tu ešte nemáš odber, tak ho tu určite hoď pre viac futbalových videí. No a dneska tu máme video o Tchouaméni, ktorý má prestúpiť do Realu Madrid za 100 miliónov eur. Dekel vám odstrelí až takto na mesiac. Takže napíšte mi do komentára, čo si myslíte o Tchouaméni a jeho údajnom prestupe do Realu Madrid. Dosť sa o tom špekuluje Fabrizio Romano, ešte nenapísal síce here we go, ale je to veľmi reálne a je to veľmi blízko. Zároveň nezabudni tiež na 11 Team Sports, sú tam obrovské výpredaje, kopačky, botasky, trička, chrániče, lopty, všetko čo len chcete, zároveň s promokódom Vilko ďalšia zľava, takže bežte tam, link máte v popisku. Poďme sa už ale pozrieť na to, prečo je Tchouaméni pre Real Madrid absolútne zbytočný a prečo to sú vyhodené peniaze. Takže začneme nejakým opisom, áno, kto čo je Tchouaméni. Ak sa pozrieme na jeho sezónu 2021-2022, tak jeho štatistiky sú fakt, že výnimočné, áno. Vidíte teraz graf, áno, na obrazovke, graf z The Athletic a vidíte, že tie čísla v tomto pizza grafe sú veľmi blízko stovky. Čo z toho môžeme vyčítať? No jednoducho, Tchouaméni je prakticky, dá sa povedať, komplexný futbalista, ktorý nemá nejakú výraznú slabinu, áno. Vidíme tu XG napríklad z toho, ako prihráva loptu. 72 na defenzívneho záložníka, veľmi slušné. Koľko dostal prihrávok v súperovej 16-ke, ako často strieľa, vidíte. Defenzívne súboje, 91, áno, vzdušné súboje, takto. Defending impact, ako dobre bráni, 80 zo 100. Defending intensity, koľko toho veľa ubráni, 80 zo 100. Hej, to sú fakt výnimočné čísla, ball recoveries and interceptions. Ako dokáže získať loptu, zachytiť prihrávku, 85 zo 100. Tiež veľmi dobré čísla, ball retention, ako dokáže s loptou cirkulovať, posúvať ju, 52. Vieme si predstaviť aj niečo vyššie, ale stále je to mladý futbalista, áno, ktorý nikdy nehral veľký futbal a hrá v úvodzovkách iba za Monaco. Link up, 42. Carry and dribble volume, áno, dokáže vyvážať loptu v celkom slušnom tomto. Progressive passing, ako dokáže posielať prihrávky vpred, 68 zo 100, to je tiež veľmi dobré na defenzívneho záložníka, áno, zvlášť v tak mladom veku, takže vidíme na tomto pizza koláči, že jednoducho nemá nejako Tchouaméni nejakú výraznú slabinu, áno, na defenzívneho záložníka. Dobre, možno to nie je defenzívny Jorginho, ale zase má energiu, má defenzívne schopnosti a dokáže loptu aj solidne vyvážať, áno, takže veľmi šikovný a kvalitný defenzívny záložník, ktorý sa samozrejme môže ešte stále zlepšovať. Vravím, nie je to Jorginho, ale povedzme si, aké slabiny má Jorginho. Nevie brániť. Tchouaméni v tomto smere vynikajúci, hlavne vo vzduchu, zachytené prihrávky, fakt všetko, všetko skvelé. Takže čo si budeme rozprávať, Tchouaméni je výborný hráč. Ak sa pozrieme na ďalšie štatistiky, tak ak si porovnáme Tchouaméniho so záložníkmi všetkými, áno, za túto sezónu, tak čo týka zachytených prihrávok, je najlepší na svete na 90 minút. Rovnako čo týka obranných zákrokov, áno, tackles plus zachytené prihrávky, je v percentile 98. Jednoducho len možno pár hráčov je lepších ako Tchouaméni. Ball recoveries, získané lopty, to isté. Percento vyhraných hlavičkových súbojov, percentile 98. To sú všetko čísla jednoducho skvelé. Úspešnosť pressingu v percentách 35,8, percentil 93. Takže aj tá úspešnosť pressingu je veľmi vysoká. Otázne už je potom, či presuje dostatočne veľa. Ale ak zapresuje, je úspešný, tiež veľmi dobre. Úspešný dribbling 75%, medzi záložníkmi percentil 90. Tiež tam nie je veľmi veľa lepších hráčov. A takto môžeme pokračovať ďalej. Total carrying distance. Koľko z pozície záložníka dokázal predriblovať alebo bežať s loptou smerom vpred, áno. Percentil 86. Sú vynikajúce, vynikajúce čísla, áno, na defenzívneho záložníka. Možno niekoho bude zaujímať napríklad progresívne prihrávky, percentil 87. Alebo napríklad, mal som tu ešte jednu štatistiku, passes under pressure. Ako dokáže Tchouaméni prihrávať akože pod tlakom, percentil 88. Vynikajúce čísla. Jednoducho, Tchouaméni nemá výraznejšiu slabinu. Nemá výraznejšiu slabinu. Progressive passing distance.
koľko metrov v priemere prihrá Tchouaméni dopredu? Áno. Za zápas je to 278 metrov. To znamená 81 percentil. Hej, z 5 záložníkov, keď vyberieme, tak len jeden je lepší. Áno. Alebo on je lepší ako 4. Proste chápete, ako to myslím. Čiže fakt, keď sa pozrieme na tie jeho pokročilé štatistiky, tam nenájdeme vyslovene nejakú slabú stránku, ktorá by nám nejako výraznejšie prekážala, áno, na defenzívneho záložníka. Fakt veľmi nie. V tejto sezóne ho Monako hralo ako klasickú, dominantnú, silnú šesku. No a pán Mitchell o ňom povedal, je to nejaký všestranný futbalista na tak mladého chlapca, no už teraz dokáže výborne kontrolovať zápas v strede ihriska vďaka jeho fyzickej sile, ktorá, ako som už povedal, tackles, zachytené prihrávky, vyhrané vzdušné súboje, všetko skvelé. Poet, áno, povedal, že on vidí Tchouaméniho možno aj trošku ofenzívnejšej pozícii. Sám povedal, mám ho radšej trošku vyššie na ihrisku, keď chodí do tej 16-ky, pretože si myslí, že má v sebe aj tú gólovosť, áno, že dokáže dávať z druhej vlny góly. Viem, že je veľmi sebaistý pred bránou a aj sám si myslí, že táto pozícia mu patrí. V pohode môže robiť box-to-box záložníka a streliť 6 aj 7 gólov za sezónu, áno. To je pohľad Poeta, takže čo môžeme vydedukovať o Tchouaménim? Jednoducho silný, fyzický, dynamický záložník, hej, ktorý podľa všetkého, podľa trénerov dokáže dávať aj veľmi, veľmi veľa gólov. Otázka je, potrebuje Real Madrid takéhoto záložníka? Pretože ak sa pozrieme na to, čo nám aktuálne ponúka Fabrizio Romano, tak my zistíme, že Tchouaméni je podľa neho plánom B. Nevyšiel Mbappé, takže musíme celý prestupak prekopať aj po iných hráčoch. Toto aktuálne robí Real Madrid. Ale ja by som očakával, že nevyšiel Mbappé, ideme po Salahovi, ideme po Manem, po Mahrezovi, potom. Nedieje sa to zatiaľ, hej? A vyslovene Fabrizio povedal, že Tchouaméni je plán B. To znamená, nevyšiel Mbappé, pravý krídelný lomka útočník, tak berieme šesku alebo osmičku. Mne to príde trošku divné. Mne to príde trošku veľmi divné. Pretože, ako, čo majú títo dvaja hráči spoločné, okrem toho, že sú vynikajúci? Veľmi, veľmi nič, možno to, že sú Francúzi, áno, v podobnom veku. Inak nič. A aj keď sa pozrieme na tú zálohu Realu Madrid, akože nehnevajte sa na mňa, ale máme tam Casemira, ktorý je stále výborný futbalista. Nemôžeme to veľmi spochybňovať. Samozrejme viem, že niektorí fanúšikovia už preferujú Kamavingu, lebo je mladý a teď. Ale Casemiro si vždycky svoje odohrá. Hej, vždycky si svoje odohrá. Potom máme práve toho Kamavingu, mladý hráč, veľmi dobrý, kvalitný, stále s veľkým talentom, áno. Ďalej Fede Valverde, nezastaviteľná box-to-box mašina, ktorá tam bude behať, skvele dokáže doplňať útok, nezastaviteľný fyzický fond, hej, dáme tam Valverdeho. Stále máme Tonyho Kroosa, ktorý trošku išiel dole s kvalitou, aj fanúškovia volajú po jeho menšom nasadzovaní, ale stále to Tony Kroos a verte mi, či nie, on Real Madrid neopustí a tú kvalitu jednoducho stále má. To, že to nie je Kroos spred 3 rokov, jedna vec, ale stále je to Tony Kroos, ktorý si zahrá vysoký, poviem to, svetový nadpriemer, áno, že je veľa tímov, ktoré by chceli Tonyho Kroosa a kde by ešte hrával pravidelne, áno. A potom tam je nestárnúci Luka Modrič, ktorý bude aj v ďalšej sezóne vynikajúci. A my prídeme ešte s Tchouaménim. Akože načo? Ak by bol Tchouaméni ofenzívny záložník, áno, že povieme si, no tak ideme nahrádzať napríklad Modriča. No, že budeme, neviem, Casemiro Kamavinga, budeme mať Valverdeho s Kroosom napríklad a Modriča už nahradíme nejakým ofenzívnym záložníkom. Poviem si OK, ale takto? Vysoliť 80 miliónov za hráča, kde máš stále Casemira, Kamavingu, Kroosa a Valverdeho, nedáva zmysel. Niekto môže povedať, tak dáme Valverdeho miesto Modriča, to je blbosť. Valverde, Modrič, nie, Modrič, dribler, šikovné, áno, finálne prihrávky. To Valverde moc zatiaľ nemá a možno aj nikdy mať nebude. Takže za mňa kúpať Tchouaméniho je úplný nezmysel. A ďalšia vec, aj keby prišiel, aká bude jeho minutáž v takomto veku? On potrebuje hrávať. On potrebuje hrávať. On patrí k najlepším hráčom na svojej pozícii, minimálne s tými výkonami, čo predvádzal vo Francúzsku. A on príde do takejto konkurencie?
koľko toho odohrá, tá minúta sa bude musieť deliť. A jednoducho Kroos neodohrá zrazu iba 1000 minút, na to zabudnite. A zase toľko zápasov Real Madrid mať nebude. A plus, nezabúdajme na to, že je to Ancelotti, ktorý rotuje málo. Takže, ak už by aj Real zvažoval, že príde Tchouaméni, tak niekto musí odísť. A niekto, myslím, jeden z dvojice Kroos Casemiro. Je toto podľa vás reálne? Za mňa nie. Takže priniesť Tchouaméniho a nezbaviť sa jedného z dvojice Kroos Casemiro je podľa mňa aj... A ja keby som bol asi Tchouaméni, tak sa pýtam, že ak cez koho budem hrať a kde budem hrať, čak musí vidieť, aká tam je konkurencia. Hej, oni povedia, no ani jeden z nich neodchádza, že musí sa o svoju pozíciu pobiť. Tak poviem, tak kašlem na vás, idem niekde inde. To nedáva, akože... To musí byť Tchouaméni akože veľmi odhodlaný, že teraz ide posadiť Casemira alebo Kroosa. Vigeri z Majani Kamavingovi sa to nedarilo. Aj Valverde mal obdobie, kedy nehrával. Takže Tchouaméni, ak má byť náhradou za Mbappého, poviem si OK v tom prípade, ak odíde Casemiro, Kroos, čo mu absolútne neverím. Ale ak títo dva hráči ostanú, tak pre Boha radšej nech Real Madrid chytí všetky tie peniaze a nech ich pošlu do Liverpoolu. Poďme, zapojme sa do Salaha, zapojme sa do Maného, zapojme sa aj do Rafinhu z Lícu. Hoci koho na pravé krídlo, ale míňať 100 alebo 80 miliónov, hej, zdroje sa rôznia, na záložníka, ktorého aktuálne ani nepotrebujeme, pretože stále máme 5 top záložníkov na 3 pozície, plus stále máme Asensia tam, áno, je absolútny nezmysel, ja tomu nerozumiem, však ušetríme peniaze alebo kúpme radšej top pravého beka, pošlíme 100 miliónov do PSG, alebo ja neviem, alebo kúpme, pokúsme sa získať, ja neviem, Risa Jamesa, pre nejaké pravé krídlo, ale 100 miliónov za záložníka len, aby sme ho mali, a pritom my ho absolútne nepotrebujeme, pretože máme tam ďalších mladých šikovných hráčov plus overenú kvalitu. Fakt, ja nechápem zmysel jeho kúpy. A tým nevravím, že on je zlý hráč. Alebo že teraz nemá ísť do Reálu, alebo že je blbosť, že sa o neho Reál zaujíma. Nie je to blbosť. Ale ak sa pozrieme na ten tým, nikto neodchádza a dáme tam ďalšieho hráča, ktorý musí hrávať, Ancelottimu, ktorý nerotuje. Neviem, chlapci a dievčatá, ale ja keď toto čítam, že Tchouaméni má byť plánom B za Mbappého a má prísť do takejto konkurencie, z ktorej fakt nikto nejde preč, tak ja som zvedavý, koľko tento borec odohrá a aká bude minutáž. Nielen Tchouaméniho, dobre, on možno bude hrávať, ale neovplyvne to aj minutáž Kamavingu a Valverdeho? Zrejme áno, a oni tiež potrebujú hrávať a sú vynikajúci. Videli sme Valverde, však on... To je mašina. To je mašina. Takže ja neviem, čo sa v Reále plánuje, ale za mňa vyhodiť doslova 100 miliónov za Tchouaméniho, hoci možno bude aj o pár rokov najlepší na svete, ale neurobiť mu miesto je totálny nezmysel. A keď mu to miesto neplánujú urobiť, tak poď, vrhni všetky prachy a ideme kupovať práve krídlo. To potrebujeme, toto je naša slabina, alebo pravého beka, tam je naša slabina, nie v zálohe. Tam máme výborných hráčov, ale pravý bek a práve krídlo sú jednoducho veľmi slabé a treba investovať prv tam a nie nákupom ďalšieho záložníka. Takže napíšte mi váš názor, čo si o tom myslíte. Tchouaméni do Realu Madrid za 100 miliónov, to je posledná informácia. No a verím, že fanúšikovia Realu Madrid ma veľmi nezjedia, pretože ich začínam trošku viacej kritizovať, ale jednoducho fakt tomu nerozumiem. Fakt tomu nerozumiem, takže napíšte, lajkujte, komentujte, no a vidíme sa pri ďalších futbalových videách, ktoré budú mať snať, alebo ktoré budú dávať snať väčšiu logiku, pretože Tchouaméni, Real Madrid, 100 miliónov, bez odchodu, zmysel nedáva. Zdraví ťa, Vilko, nazdar.